Najstaršou spoločenskou organizáciou v Žarnovici je dobrovoľný hasičský zbor. Veď podľa viacerých zdrojov v našom meste existovala organizácia hasičskej jednoty ešte za Rakúsko-Uhorska, a to od roku 1884. Terajšie zloženie hasičskej organizácie sa začalo formovať v roku 2010. Novým predsedom sa stal Marian Baláš. Zbor vytvorilo 30 väčšinou mladých nadšencov. Veliteľom hasičskej jednotky sa stal Luboš Ziman, súčasný predseda zboru. Zbor okrem povinností vyplývajúcich zo zákona sa začal venovať aj ďalšej činnosti. Dôkazom bude filmový záznam z hasičskej súťaže v Žarnovici z 26. júna 2010. Krásnych žien sa bude naťahovať o jeden taký kúšťok lana, no. Takže pozor, ja to štartujem. 3, 2, 1, štart! Hrabičovo 0. Slešník zapisovateľský, zapíšte to. Otázky, no, tak som povedal. Ja sa na mňa prečoval, že nie určite. A nie, Michala, nie, lebo... Čiže vidíte ďalšie vrstvo? Dievča tam už... Aha, tak tam vznikáš. Prvé pravé pozrieme, že vypadá. Budeš tam, jasné. Ruška, odstraň, odstraň. 3, 2, 1. Skontrolujeme povolený doping, povolený doping je tam. Jo, dobre. Ide na to? Určite? prosím vás, Cháro ma nezoberte, on je náš. 3, 2, 1, TOS! Je to bol! Organizátori, dobre hovorím, Horné Hávre sú víťazky ženskej kategórie. Pre prosím vás, organizátor, len pre toho nejde má, lebo teraz neviem, či som kde som vlastne, či čo som, či? Drehy muži! Drehy muži, nedávajú si tak, ja budem sám tak, lebo povedia si, dobre. Jedna! Jedna! Ja som Ja som mraz, ako tak sa spýtujem. Kázali mi, že to naťahalo, lebo ešte to je ja to zvedel, no. Hop, ty kopavíc, tak toto neuveriteľné. Chlapci, ako... Kupnula, nemá.
Hore Žarnovica! Rovno si dajte nové. 2, 1, štart! Zaverte! Hore, zaverte! Hore, stop! Kompanice! Dajte mu dýchanie! Dajte mu dýchanie! Rúžo, po všetku za to, že si čerali pivo 15 pivu menej. A ďalej by sa boli obrovský podľať pre všetky, ktorí tam účastnili. 2, 1, štart! Kompanice, viete, že ti prajem, čo? Viete, že ti prajem. Podľať pre všetky, môžete na tú akcelu. Viete, že vás hovorím, že najzimnejšie dali. Go first!
hlavnou úlohou dobrovoľného hasičského zboru a jeho hasičskej jednotky je zabezpečenie likvidácie požiarov, vykonávanie záchranných prác, najmä pri živelných pohromách, či vykonávanie preventívno-výchovnej činnosti. Družstvo Plameň hasičského zboru sa pravidelne začalo zúčastňovať športových pretekov a okrem 7 diplomov za účasť získalo aj prvý pohár za 3. miesto na súťaži v Kremnici. V sobotu 26. júna 2010 dopoludnia sa počas Žarnovického jarmuku súťaž 7-členných družstiev v disciplíne Požiarny útok o pohár primátora Žarnovice Kamila Danka uskutočnila aj v mestskom športovom areáli. Z Brehov, Louče, Horných Hámrov a Hrabičova štartovali družstva mužov a žien, z Hodruše Hámrov z časti Kopanice, z Kozároviec a Žarnovice družstva mužov. V ženskej kategórii bolo na prvých 3 miestach poradie Louča, Horné Hámre, Brehy. Súťaž mužov vyhrali Kopanice s časom 15,36 sekundy pred Brehmi a Kozárovcami. Žarnovičania pod vedením Luboša Zimana obsadili nepopulárne 4. miesto. Na druhý pokus dosiahli čas 19,03 sekundy. Lepšie sa im darilo v doplnkovej súťaži v preťahovaní lanom, kde prehrali až vo finále s Kopanicami. Rovnakú súťaž žien vyhrali Horné Hámre. V roku 2010 mali žarnovickí hasiči 53 výjazdov, z toho 11 k požiarom, 23 k čerpaniu zatopených priestorov, ostatné boli výjazdy technické. Práve za nezištnú pomoc mestu a jeho občanom počas augustových povodní bola dobrovoľnému hasičskému zboru udelená výročná cena mesta Žarnovica za rok 2010.
Paj, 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 paj